Во имя Божие и Сына, и Святого Духа, Христос воскресе! Воистину воскресе! Дорога и возлюблена, братья и сестры, днеска празднуеме највекши празник, највекши святок, воскресения нашого Спасителя Исуса Христа, котрий перемог смерть и совказал сильнейший, як гроб, сильнейший, як зло, сильнейший, як гріх и як сама смерть. И к тому празднику сме дошли с Богом, где сме крачали сполу с Ним по Его драгах, по Его цестах. Крачали сме с Ним уж от Его народения Божого. Крачали сме с Ним, кед са постил в пушти, и мы сме са с Ним постили. Крачали сме с Христом, кед Го распинали, кед Го крижовали. А стоиме ту на при Христови aj dnešný deň, keď stáva z mŕtvych. A všetko toto chvíli s ním boli krásne. Krásne bolo jeho narodenia, krásne bolo i to, jak vorastal im s ním, krásne bolo, jak začal po púšti, zvíťazil nad satánom, i my sme sa tiež snažili rozpoznať satánu i jeho pokušenia i hriechy v nás, a s ním bojovali. Krásne bolo, keď sme s ním vchodili do Jeruzalema. A krásne je aj to, keď sme ho neopustili aj strastný týždeň. I v dnešný, najkrajší z tých všetkých dní je ho, že sotvorí Hospod v deň, ktorý Boh nám pripravil i sotvoril. Sme tiež dneska tu, že by sme oslavili Paschu. Pascha slovo znamená prechod. Prechod od všetkoho toho starého, hrišného, ťažkého, tmavého, ku svetlému, ku živomu, ku takej perspektívy pre náš život, svetlej i radosnej. Lebo Pascha nám ukazuje, že nekončí všetko tu na zemli, ale pokračuje ďalej. A že napriek tomu, že v životi veľa sme krásnych vecí, chvála Bohu, zažili, oni všetko pominuli. I možno ešte veľa vecí zažijeme krásnych, no oni všetko jedno po druhom odídu. Úplne všetko. Jedno po druhom pomine. A bude barz dobrý, keď, aj keď všetko pomine i všetko nás ochábi, nezostaneme sami. A ku tomu je pravý potrebný Boh, Stvoriteľ. On je nad tým všetkým, On nepomíne. I ho nikto neodstráni, ani nezničí, ani neumre, ani nezostarne, ani nás nezradí, ani nás neopustí, nič. On, Hospod Boh, bude s nami na veky vekov. I tak môžeme s tou myšlienkou všetko spokojní prekonatý i celý život duže spokojní prežitý. I čím skorej na to prídeme, tým lepšie. I tak Hristos 3 dni prebýval v hrobi i už počas tých 3 dňoch išiel ku dušam pred tým zosnulých ľuďoch a im zvestoval, prichádza čas, kedy už nebudete musieť tu na v pekli vlty, ale vás vyslobodil. I naša ikona Paschy je, jak Hristos tríme za ruky ľuďom i vyťahuje ich z tej pochmurnej temnoty posvetia a privádza do svetlej, svetlého života na druhom svete. Nie temnoho, ale svetlého, kde už je zas perspektíva i dačoho krásnoho i stretnutia s mnohými ľuďmi krásnymi i zaujímavými.
i buduća zemlja, kotru nam Bog dast, i voskresenje naših tijel, kotre nam Bog podaruje, i kotroho dôkaz nam ukázal, keď Lazária voskresil, keď sme pred týždňom na Lazarovú subotu tu nás sa molili i pomazovali na uzdravenia. I toto všetko bol taký ukážka i taký dôkaz, že što pre nás Boh chystá, že nás voskresne i nás spasí. I tak po tých troch dňoch, nakonec v nedeľu ráno, prišli mironosíci žen ku hrobu, išli dokončiti pohli, pomazati tijelo a dočkali sa prekrasnej noviny, prekrasnej spravy. Anhel, ktorý žiaril jak blesk z neba i ktorý bol bilý jak svitlý, jak sníh, jak svitlo, im zvistoval, nehledajte živoho medži mŕtvými, nit ho tuna, lebo voskres, stal z mŕtvych. I choďte do Galileji, povičte i apostolom, najidut, i ja vám tam prídu ku vám, Hristos príde ku vám a sa vám zjaví. I mironosíci išli, povili apostolom i všetko čekali Isusa Hrista i on ku ním prišiel. Prešol cez zatvorené dveri, už jak voskreši, oduchovnený, vošol do dnuka i hovorí mír vám, pokoj vám. I potom po chvíľky, po paru slova zase im hovorí, mír vám. I radosť veľkú im prinies. I oni zrazu zistili, že všetko toto nebolo marné. Nebolo marné ich postiňa, nebolo marné ich modlíňa, nebola marná ich víra, neboli marné všetko toto podvíhor, čo robili, lebo prišlo víťazstvo i oni pocitili, že nás čeká krásna i svetlá budúcnosť ešte vo večnosti i hlavná budúcnosť, hlavný život nás čeká vo večnosti, kde budeme poznávať Boha nekonečný i sa radovať v spoločenstve mnohých prekrásnych ľudí. I že by lepšie sme si znali predstaviť, čo to znamená voskresenie i čo nám prineslo, i aký veľký význam mať znatý o tom, že smrťou nič nekončiť a že ešte len začínať. Vám poviem, že jem čítal o jednej ženi, ktorá mala ťažko choré dieťa, dievčatku. I ono jej pred očami postupne umíralo. A keď už bolo na pokraji života i smrti, keď už sa približoval koniec i každomu to bolo jasné, doktorom i tomu dievčatku i mamky. Toto dievčatko povilo mamky, mamka, neplač. Ja nechcú, žeby s kolím neplakala, ja nechcú ťa vidieť smutnú. A tak ono v noči umerlo a mamka sa dlho nemohla zmieriť s tým, že dievčatko umerlo. A nič nepomáhalo, nič. Ani priatelia, ani blízky, ani muž, ani nikto jej nemohol pomoci. Až raz jej pomoh jeden človek, ktorý jej povil jednu základnú vetu, ktorá všetko rieši. A on jej povil tak. Tvojej cerky je lepšie, jak nám. My sme sa tu zostali trapití, a jej už je dobrý pri Hospodu Bohu. A ona povila, toto jem chtila čuti. A až teraz sa môžu uspokojiti. Pretože každý rodič žela svojemu decku dobro. A kým sa nedoznať, že mu je dobre, neuspokojí sa nikda. Ale keď sa doznať rodič, že jeho decku je dobrý i že ono sa má lepšie, jak my, všetko v poriadku. Potom je všetko v poriadku, s tým sa dá žiť. Môžeme pokračovať ďalej, môžeme pracovať, môžeme všetko zvládnuť, lebo sa má dobrý moje dieťa. I toto je dalo zmysel života a toto presne nám prinies Isus Hristos. Do Hrista všetko, čo umerli, umierali s tým, že idú do pekla. Lebo hrišníci si zaslúžia peklo.
A každý jeden z nás, čo tu teraz sme, si zaslúžime peklo, lebo sme hriešnici. Ale Isus Hristos nám prišiel a povedal, keď sa pokajate, ja vám odpúšťu. I očistiu vás od toho hriecha. I vy budete moči byť na víky víkov. I radosť vašu vám nikto nikda nevozme. I tak nám Isus Hristos prinies nádej a možno žiť i ďalej. A mať to cenu. I mať to zmysel. I dá sa prekonať každý problém vďaka tomu, že máme riešenie. Že máme budúcnosť, perspektívu, nádej na to, že ono toto všetko ťažké pomine. Ono to je všetko dočasné. I len hlavné je, že by sme sa hriechov zbavili, pokajali, s Bohom spojili i potom máme ďalšiu budúcnosť istú. I to tom istom prešol jeden veľký vedec, ktorého každý dobrý poznáte, ste o ním čuli, Einstein, ktorý v živote mnoho nahrišil, mnoho naubližoval sobie aj druhým, taký mal škaredý život zpočiatku, no dostal rozum. Chvála Bohu, prišiel ku rozumu nakoniec. Čím skore človek príde, tým lepšie, menej na škody, menej sa natrapiť. On tak až vo vyššom veku na to prišiel, ale chvála Bohu i za to. A povil dva veľké vety. Keď už pochopil, o čím je život, povil tak. Neznám si predstaviti, že by človek mohol dať to pochopiti i dať to veľké spoznati bez toho, že by znal, že existuje Boh. Nič sa bez toho nedá veľké pochopiti i nič veľké spoznati. A potom dodal ešte jednu veľkú vetu. Hovorí, ľudé, problémy v životi, ktoré máme každý, a veľa raz neriešiteľné. Problémy. Nemôže poriešiť rozum, ktorý ich vyrobil. To je všetko v holovi. Naše problémy sú v holovi. Pretože inakšie s Bohom net neriešiteľných problémov. S Bohom vôbec net problémov. I všetko sa dá prekonať i vyriešiť s Bohom. Len sa nesmíme spoliehať na svý rozum. Lebo tam sa len zamotáme, zapútame tak, že z toho nevyjdeme nikda v živote. I tak Vin povedal, že nemôže poriešiť problémy naše životné rozum, ktorý ich narobil. On nám narobil problémy. Na začiatku každého hriecha bola myšlienka. Človek v jednej chvíli mu blíslo v hlave, iď vkrať, iď smilni, iď ubliž takomu, iď oklevetaj takoho, a nevytríme človek, a pohovaral i pohoslúždal. I toto všetko v začiatku myšlienka je. Rozum nám narobil všetko problémy, ktoré v živote máme, a oni nemôže vyriešiť. Vyriešiť môže naše všetko problémy len takto, kto je nad tým rozumom. To je takto vece, jak ten rozum. I jedine on to môže dosiahnuť. A na toto sa treba spoľahnúť, jak malé dieťa. Si zoberte, tu máme aha, malé deti. Keď sú pri mamky na rukách, keď malé dieťa je pri mamky, bojí sa budúcnosti. Ste zažili trojročné diecko alebo 5-ročné mamky na rukách, že by sa bojalo budúcnosti. A teraz si vozmite, všetky problémy sú pred ním. A sa bojí dačoho, ničoho sa nebojí. My už máme, môže polovicu, môže 3/4, možno každý inakšie za sobou. A detsko má všetko ešte pred sobou a sa nebojí. Čom? Lebo vieriť, že mamka ho ľubí i že mamka pomôže, i že mamka vyriešiť. Detsko má totálnu víru, úplne sa spolieha, to mamka poriešiť. To ona nezná, to možno povistí, ale sa úplne spoliehať na to, že to mamka s otcom porieša i všetko bude výborný i sa niečoho bojati. Ale budem čítal o chlopčíkovi, ktorý sa ocitnul raz na lodi v burky. Prišla úplne taká burka, že hrozilo úplne stroskotanie lodi, koniec. I tot chlopčík bol na lodi a všetko utíkali, bíhali, skrývali sa, zachraňovali, bojali, jedni skakali do člnov, druhý sa skrývali v kajutách, každý tam pobehoval vystrašený. A on úplne spokojný stojal na palubi lodi a nič sa nebojal, nič mu nevadilo. I naraz jeden prišiel ku ňomu i mu hovorí, chlopče,
Však utíkaj sa skrytý, alebo dáš to rob, ty sa nič nebojíš. A Vin odpovil, ja sa neboju nič. A sa ho prosil, a čo? A Vin hovorí, tá bol ocko kapitán. Nemal nejaký strach z ničoho, bol ocko kapitán. Detsko tak bere život. Ocko kapitán znamená, že pristaneme. Toto nemôže byť ty, že bol sa dáš to stalo. I tak nám dal by Boh, že by sme nestratili rozum s tou našou dospelosťou i s tom všetkom, čo Einstein hovorí, to ten nešťastný rozum, čo nám narobí len problém. Daj Bože, by sme v tom nepohybli i neutopili sa v tých našich myšlienkach a nezabudli na to, že Ocko na nebesích, on to porieši. On všetko ukončí raz i všetko bude v poriadku i všetkomu raz príde konec i raz bude prekrásny i dobrý, pretože nás ľúbiť, pretože sa o nás denno-nočný starať, pretože o nás neustále rozmýšľať i strojiť to, čo potrebujeme v životi, že by nakoniec všetko dobrý dopadlo. I tak sa skutočne nemáme čoho bojati i ďalej ideme do ďalšieho života s veľkou dôverou i láskou Boha, s vírou Boha a s dôverou Boha, bo bez nej sme stratení. To skončí tragicky s nami, keď nebude víry Boha i tej dôvery. A keď jej bude, môžeme bez najmenších problémov preplávať všetko životné situácie a dojti do konca i do večnosti. Nech Hospod Boh nám v tom pomáha i dnešný voskreší Hristos nás naplniť nadiou i radosťou. Hristos voskrese. Voistinu voskrese.